OK, takže čaute ľudia, môjho ďalšie videa a konečne je tu kvalitný zvuk, pretože ako ste si mohli všimnúť, tak v Hardcore 4, tak z nejakého záhadného dôvodu, tak na začiatku tam bol strašne zlý zvuk. A dokonca celé video bol zlý zvuk, lenže ja som to video potom vlastne nechal iba to intro a to zvyšne som vlastne vymazal a potom už som to natáčal s Artvikom, hej. Neviem, ako sa to ešte tie plány pomenia, lebo asi s Artvikom teda vyšlo ten Hardcore 4, ale ako neviem, čo vyjde skôr, či to video alebo toto, tak bohužiaľ máte sneak peek. No ale takto, dneska si zahráme zase inú hru než Minecraft a je to Geometry Dash, ktorý akože už som hral a už to hral celkom dlho, akorát, že on to bol strašný trend v roku asi 2022 alebo tak nejak. No a už to teraz nikto nehrá skoro. A ja som si vlastne nedávno vytvoril nový účet a trošku som tu hral, hej. Asi až trošku moc, lebo vlastne som tu dal tie isté levely, čo som mal aj na svojom starom účte, akože Theory of Everything, ktorý si dneska môžeme pokúsiť dať na 100. Akože neviem, ako hlasno je tá hudba, počúvajte, akože songs. Aha, to, dobre, no tak nič, počkaj, neviem, skúsim si to takto, tak, dobre. To sú takto, aby bol počuť aj tú hudbu, lebo to je celkom dôležité. Čo som zase dal? Počkaj, dáme, počkaj, finger dash, môžeme skúsiť dať. OK. Nie som tam úplne najlepší, hej. Aj keď teraz to môže vyzerať, že som nejaký profesionál, ale ja to akože nie som v tom až tak dobrý. OK, teraz to je extreme hard. OK. OK, tak nemuseli takto z hurta hneď. To je blast processing napríklad, to je celkom také, že easy. Pam, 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 pam. Sú úplne také tie videá proste, čo vidia aj ľudia, ktorí proste Geometry nikdy nehrajú. Teda nikdy nehrali, ani to nepoznajú, že proste tam je nejaký úplne custom level a jednoducho tam je taká vec, že proste tam máte presne túto raketku a proste tam máte, že milimetrový blok a to musíte tak rýchlo klikať, podľa mňa to je aj tak fake. Skoro som skapal. A počkej, vlastne neviem, čo je to za level, čo to bolo? Blast processing, nie? Strašne to tu svieti, ja to natočil zase v tme a strašne to svieti. To ma boje oči z toho. Aha, to je toto UFO. Kámo, ale tak toto ako mám dať, ty vole, však tam... OK, dobre, tak to nič. Ja si vlastne spomenul, že ja mám vlastne okuliár proti fialovému svetlu, alebo teda ultra žiarivému svetlu. Akože proti obrazovka, tak je lepšie. Takže, no, clapstep, hej, že povedal som, že nemusíme začať z hurta, ale akože najťažšie. No, toto nie je asi najťažšie, ale je dosť ťažké. Kamo čo? Jak ďaleko som sa dostal, nie som dal 70%, dobre. Poďme dať ten Theory of Everything. OK, tak nič. Ono vlastne aj nemusíte túto vôbec klikať, ale proste ja len klikám proste hoci, kedy sa mi zachce, ale niekedy to nefunguje, väčšinou to nefunguje. Tak, tu môžete vidieť moje taktiky, že chodím hore, dole, tak, bum, OK. Celkom akože už tie levely mám dosť v hlave, takže už viem, že kde akože chyták a kde nie. Ale veľa levelov som ešte nehral, hej. Dobre, som sa niekam dostal. Ja to nebudem vlastne kliknúť, aha. Toto vás... ja sa chcem povedať, že to ma strašne baví, ale kamo... OK. Tak poďme ešte raz. Kamo, čo sa mi deje vôbec? Takže... Ja vôbec som dobrý... Haha, OK, nice, good, OK, tak... Zase sme sa niekam dostali, aké sme iba v 80%. OK. Komu to čo, lebo to bol nejaký krížik, alebo to bola tá transformácia do tej kocky, aha. Tak, OK. Damn. Dobre, zase sme sa niekam dostali. No teraz pôjde tá hard časť. Alebo nie hard časť, ale proste tá časť, kde som minula skapala. To ani nie je také ťažké. Kamo, ale čo by je? Dobre, hej, musíme dať 100% dneska. Akože neukončite toto video, kým nedám 100% na tomto. Jak sa to volá, Theory of Everything. Strašne by som chcel Theory of Everything 2, lenže to musím za to získať coiny, kamo, to je strašné. Kamo, kúpil som si hru za, ja neviem koľko to stalo, 12 € asi. A proste, ešte musím ja získať coin, aby som mal levely. To video bude strašne ľahké na editovanie, pretože ja chcem, aby ste videli akože celý ten level skoro, takže toto bude easy. Dobre, tak sme tu zase znova.
OK. Kámo, toto je úplne náročné. Strašne náročná hra toto. Aj sa nedivím, že to je také rage proste. Hlavne keď máte, že cieľ, že 20% a proste neviete to nikdy dať a potom skončíte video a dáte 200%. Ale toto už je akože... Dobre, takže ideme na to ešte. OK, áno, yes, OK, niekedy si sa dostane, OK, krásna grafika, prečo som si nedal úplne, dobre, takže, maximálne sústredenie teraz. Ešte raz maximálne sústredenie. Kurník šopa, ešte raz. Vedel. OK. Krásne. OK, takže ďalší level do zbierky. No a týmto sme mohli ukážať asi aj dnešné video. Neviem, či sa vám páčilo, lebo akože bolo také nudné celkom, lebo nemám nápady proste na videá momentálne. Ešte k tomu nevyšlo video. Oh my god. OK, toto video asi fakt vyjde skôr ako to hardcore s Artvikom, takže máte sneak peek, ale tak to je jedno. No a dúfam, že sa vám video páčilo a čus.